Všetci poznáme príbeh o Snehulienke a o dobrých trpaslíkoch, ktorí sa ju snažili uchrániť pred svetom. A kto by mohol zabudnúť na zlomyselnú kráľovnu? Dala Snehulienke jablko, aby navždy zaspala. Jed je silný, ale láska je aj tak mocnejšia. Jedného dňa prišiel princ. Pricválal spoza kopca. S láskou v srdci natiahol ruku a jeho dotyk zobudil Snehulienku a krajine priniesol radosť. Čo nasledovalo? Svadba! Nuž, nech sú teda všetci trpaslíci našimi siedmimi svedkami. Dobre, pozrite, odchádzajú pri západe slnka. Ale to ešte nie je koniec, nie. Náš príbeh ešte nekončí. Pre tých, čo sú už zvedaví a na túto chvíľu dlho čakali, s radosťou vám predstavíme veselé chvíle princa a Snehulienky a ich nových priateľov. Moving Culture uvádza animovanú rozprávku. V hlavných úlohách v slovenskom znení Dušan Taragel, Zuzana Kapráliková, Ľubica Očková, Ladislav Konrád, Lucia Vráblicová, Lucia Butašová, Alena Michalidesová, Jozef Kapec, Michal Halon, Zuzana Dančiaková, Ivan Gogál, Michaela Drotárová, Tibor Frlajs a ďalší. Už žiadna zlá kráľovná. Tá stará bosorka nás už nebude viac komandovať, Maco. No, nenazval si ju práve najkrajšie. Ty si sa úplne zbláznil? Toto sú najšťastnejšie dni našich životov. No, nemôžem si pomôcť, Mzud. Stále mi ľúto úbohej zlej kráľovnej. Prosím?
si netopier, mal by si byť zlý. Zlý? Áno, myslím tým bezcitný, krutý, do hĺbky zhnitý, ako ja. Nikto nie je dokonalý. Čo sa to tu deje? Vy ste ho pozvali? Povedzte mi, kde je moja sestra? Dobrý večer, vaše lordstvo. Mrzút k vašim službám. Krásna noc však. Pýtal som sa, kde je. No, ona odišla na prechádzku. Však, Maco? Mrzút, dobre vie, že by sme nemali klamať. Išla von na prechádzku. Áno, ale nepovedal si kedy. Zázračné zrkadlo mojej sestry. Ono mi povie, kde ju mám hľadať. Zrkadlisko na stene. Okamžite mi ukáž, čo chcem vedieť. Utíš sa, ty hlučný blázon. Prečo rušíš môj vzácny spánok? Ako sa opovažuješ? Nerozčuluj sa, ako vidíš, tie tvoje zaklínadlá na mňa neplatia. Tak ty takto. Ak mi neukážeš, čo sa stalo mojej sestre, rozbijem ťa na 1000 kúskov, počuješ? No tak to je iná káva. Ukážem ti všetko, ale bude to bolieť a mrzieť. Nie, ale to je jedno. Keď voda potečie ako krv a obloha sa zmení z modrej na červenú, je to znamenie pre všetkých. Kráľovná je mŕtva. Zľaklo som sa. Nie, to nie je možné. Ako sa to mohlo stať? Bolo to takto. Tvoja žiarlivá sestra sa dostala do neutešenej situácie, keď sa pokúsila ublížiť Snehulienke. Snehulienka? A kto je ten fešák pri nej? To je princ, vaše lordstvo. Snehulienka a jej princ. No nie je to šťastný párik? Od tohto dňa budem vládnuť tomuto hradu a všetkému, čo je v ňom. Budem ovládať aj zákony prírody a prispôsobovať ich mojej vôli. Vy a všetky vám podobné úbohé tvory budú robiť, čo im prikážem. Prekrútim, prevrátim a zmením všetko v kráľovstve skazy. A mám iba jeden, jediný vytúžený cieľ. Odplatu! Snehulienka a jej pekný princ zaplatia za to, čo sa stalo mojej sestre.
Počúvaj, kamoš, mal by si vedieť, byť zlý ako ja je to pravé. Byť milý je len pre hlupákov, byť dobrý je len handicap. Som zlý, vidíš, radšej buď taký zlý ako ja. Drzosť, chlapče, máš to? Byť dokonale zlý, to dá zabrať. Poviem vám o tom, aká je to zábava. Takto ďaleko som sa dostal s jediným pravidlom. Dostaň ich skôr, ako dostanú oni teba. Áno, som vták podliať. Lietam v rýchlom pruhu, chápeš? Poďme, Baco. Kam ideme, he? Pomôcť lordovi Malisovi dostať snehulienku. Musíme byť na jeho strane. A to je ktorá? Baco, ukážeme mu, že vieme byť skutočne zlí. Neviem sa dočkať, kedy ich znovu uvidím. Ani ja. Ak by nebolo siedmých trpaslíkov, nikdy by som ťa nenašiel. Nie je to hlúpe cestovať tak ďaleko, len aby sme ich pozvali na svadbu? Ak ťa to poteší, tak nie. Aké krásne kvety. Rada by som ich pár natrhala pre trpaslíkov. A čo ti bráni? Nie je nebezpečné zastaviť sa tu? Neboj sa, Snehulienka. Nie sa čoho báť. Zlá kráľovna je preč, nik iný nám neublíži. Pripravený, Baco? Myslím si, že áno. Chcem byť krutý, bezcitný bojovný tvor. Ten najhorší z najhorších. A nestačilo by ti byť v prvej desiatke? Snehulienka! Challenger, poď! Poď! Poď, chlapče! Hio! Hio! Pozri, ako zastavím princa! Hej, som zlý! Tak toto bolo zlé! Dostanem ju odzadu. To nebolo zlé. Utekaj, Snehulienka, bež! Neobzeraj sa! Ha!
Takéto kúzla som nikdy nevidel. Kto si? Čo chceš? Ver mi, že si nájdem tvoju snehulienku. Tým si môžeš byť naozaj istý. A pre teba mám tiež pripravený výnimočný osud. Skutočne veľmi výnimočný. Je to možné? To je chalúbka siedmých trpaslíkov. Som taká unavená. Už ďalej nevládzem. Medná. Dúfam, že sa nenahnevajú. Oh. No teda, chalúbka im trochu vyrástla. Je tu krásne. Oh. Fíha. O môj Bože. Vy nie ste siedmi trpaslíci. To teda nie sme. Ale v tej chalúbke žije sedem trpaslíkov. Už veru nie. Otvorili novú baňu ďaleko v susednom kráľovstve. O, ale kto... Kto ste potom? Sme ich sesternice, sedem trpaslíčok. Dali nám ich chalúbku. To je na nič. Ja to určite nedokážem. No tak! No tak! Je to záhada, prečo stále hromu bojím sa, keď má to byť kamarád. Vy ste odvážne,
skvelý tým. S malou dušičkou sa medzi vás nehodím. Ja každú skúšku zvládnuť chcem, tak ako mám splniť svoj sen. Slniečko vie nádherne svietiť, len ja mám stále strach. Mohla by som výchrycu vznietiť, no vyrím iba prach. Oceán vidieť chcem, letieť zem. Slniečko tak nádherne svieti, prečo ja mám strach? Ak poučím sa od každého, čo vie viac ako ja, môžem byť aj ja najlepšia. Môžem sa šiariť. Slniečko tak nádherne svieti, ja to skúsiť chcem. Aj keď možno bude to ťažké, ja to dokážem. Slniečko tak nádherne svieti, Bitka. Pozri, čo si spravila! Tak to ma napálilo! Mala by si sa volať skôr Hromotlčka! Prepáčte, asi som nezachytila vaše mená. Ja som Blatica. Mám na starosti zem ako takú. Zatiaľ, čo Žiarivka má viac menej na starosti svetlo. Viac menej? O nie, a je to tu znovu. To je Kvetomila. Má na starosti rastliny a kvety. Teší ma, Zlatko. Aj mňa teší. To je vodnatka. Ahojky. Ja mám na starosti jazera a rieky. Hej! Ja som lesnička. Starám sa o všetky zvieratá v lese. Mesačníčka má na starosti noc. Počas dňa nie je vo svojej koži. A kto je tá, čo spievala tú krásnu pesničku? To je Hromobitka. Matka príroda si ju zavolala na pohovor. To sa nikdy predtým nestalo. Ale ja som sa vám nepredstavila. Som Snehulienka. Snehulienka? Bratranci nám všetko porozprávali. Ty a princ ste sa mali zosobášiť. Prišli sme sem, aby sme pozvali 7 trpaslíkov na svadbu. Ale stalo sa niečo strašné. Napadol ma a uniesol strašidelný vták. Neprišiel ťa princ zachrániť? Snažil sa. A nie je to princova povinnosť? Rozdelili nás.
A teraz sa bojím, že sa mu stalo niečo hrozné. Jednoducho ho musím nájsť. Snáď existuje niečo, čo môžeme urobiť. Mám to. Poď s nami navštíviť matku prírodu. Pomôže nám princa nájsť. Matka príroda? Dúfam, že to dokáže. Zrkadlisko na stene. Povedz mi, čo chcem vedieť. Ako poviete, pane. Tú chalupu poznám. Tam žijú tí príšerní siedmi trpaslíci. Trpaslíkov viac tam nehľadaj. Miesto nich teraz trpaslíčky obývajú kraj. Trpaslíčky, áno? Nepotrebné malé hlupanie. Snehulienka. Ukáž mi, kam to idú. Dúhové vodopády. Tentokrát nebude mať Snehulienka také šťastie. A slepačí mozog Mrzút, nech sa mi radšej nepletie do cesty. Mrzút! Mrzút! Kde si? Ak ešte niekedy uvidím tú sovu, ostane po nej len kopa peria. Prečo sme nepovedali lordovi Malisovi, kde sme? Nepočul si, čo povedal? Roztrhal by nás na várne kúsky. Nespomínal, že by chcel roztrhať aj mňa? Poďme, Batso! Čo budeme teraz robiť? Presne to, čo by si očakával od dvoch chlapíkov zlých ako my dvaja. Áno? A to je čo? Nájdeme si úkryt. Čo sa deje, hromobitka? Nič neviem správne urobiť. Ostatné sú také výnimočné. Batica je múdra a žiarivka odvážna a silná a Kvetomila je taká krásna. Aj ty si výnimočná. Skutočne, každý z nás svojím spôsobom. Ale ja nie. Ja viem robiť len výnimočné chyby. Len sa neprestávaj snažiť byť sama sebou. Poďte, už sme skoro tam. Kde to sme? V záhrade matky prírody. Viem, že to nebude také zlé, ako si myslíš. Áno, máš pravdu. Určite to bude oveľa horšie. To ma skutočne napálilo. Živú čau, do kotla dám, tomu zo pár malín pooberám. Tento recept má len matka príroda, hneď sa dáme do varenia, chce to trochu sústredenia. Pôjde to aj bez korenia, už veci sa menia. Oh, to je matka príroda? Ó, oh, bože. Pani nemá rada, keď ju niekto ruší pri práci.
Ale ja potrebujem jej pomoc. Zapamätaj si, že nebude pomáhať nikomu, kto ju bude prerušovať. Jasné? A kto vlastne si? Som jeden z brigádnikov. Presne ako vy. A koho to do čerta nazývaš brigádničkou? Vezmem zo pár pierok. Mesačný svit. Jedno malé kúzlo chcem uvariť. Tento recept má len matka príroda. Hneď sa dáme do varenia. Chce to trochu sústredenia. Pôjde to aj bez korenia. Už veci sa menia. Povedzte mi, čo je tamto? Neverím, znovu to spabrala. Ale veľmi dobre viem, čo sa snaží vytvoriť. Samozrejme, neočakávam, že také ako vy to budú vedieť. Ja to viem. Snažila sa vyrobiť sumca. Dobrý typ začiatočníka. No teda, z teba nič nebude. Opravím to. Štipka tohto. A kúsok tohto. To možno zaberie. A dúfam, že som to znovu nepoplietla. Stavím sa, že toto neuhádnete. Je to obad. Vy už ste to predtým hrali? A čo toto, mudrlantky? Skokan, áno! Úžasné, presne tak! Si genius! Ja viem! To je krysa! To je predsa plchty, trdlo! Chce to trochu sústredenia a veci sa menia. Áno! Vy ste tu? Dobre, všetkých 7. A kto si ty, mladá dáma? Som Snehulienka. Trpaslíčky vraveli, že mi možno pomôžeš. To ti povedali? Budem pri tebe o minútku. Najprv si niečo vybavím s nimi. Nech predstúpi nešikovná dotyčná. To budem asi ja. Prehnané zrážky v čase, keď to nebolo potrebné. Nerozvážne používanie vetra, neadekvátne pochopenie klimatológie. Spomenula som všetko. A nie len to. Nedokážem ovládať počasie. To je presne to, o čom hovorím. Nikdy som nemala vašej skupine dať takú moc. Vidíš, hovorila som, že zoberie hromobitke jej silu. Našej skupine? Ale matka príroda. Nemyslíte si, že nevidím vaše neustále hašterenie, používanie zemetrasenia a slnečných lúčov z dlhej chvíle. Kvôli tomu som vám tú moc nedala. Mali ste spolupracovať a pomáhať mi tam, kde nemôžem byť. Vytvoriť harmóniu. Tak vidíte. To je dôvod, prečo nemôžem tolerovať chyby pri našej práci. A čo tie chyby, ktoré robíte vy? Dovol, Snehulienka. Prepáčte mi, ale aj vy robíte chyby. Malé chybičky občas. Nevidíte to? Keby dali všetci hromobitke šancu, som si istá, že by sa to naučila. Ticho, mladá dáma. Všetky trpaslíčky budú pozbavené svojich schopností. Matka príroda, urob niečo! Veď nevie vytvoriť ani poriadného plcha, ako zvoj... Ustúp, ženská! Toto sa ťa vôbec netýka! Nebojte sa, tu nám nemôže ublížiť. Teraz zmiznite, kým sa rozúrim. Nechceš vedieť, čo sa stalo tvojmu drahému princovi? Prosím, áno. Myslel som si to. Odpoveď leží na mojom hrade v kráľovstve skazy. A tam ma nezastaví ani matka príroda. Ha, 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 ha.
Vyzeral tak strašidelne. Neuveriteľné, drahá. Mal oblečený minuloročný model plášťa. O bože, ten necivilizovaný surovec. Neboj sa, pokiaľ budeš s nami, budeš v bezpečí. Matka príroda nás ochráni. Nie, musím ísť do kráľovstva skazy. Nie, to nesmieš. Nechoď, nikdy sa odtiaľ nevrátiš. Si si istá, že to chceš? Musím nájsť svojho princa. No už nebude to jednoduché. Mohli by ísť trpaslíčky so mnou? Áno! Ty to naozaj chceš? Mhm, prosím, prosím. No už tak dobre. Vy, darebáčky, máte poslednú šancu dokázať, že si zaslúžite silu, ktorú som vám dala. Lord Malice je veľmi, veľmi mocný. V jeho kráľovstve ho nedokážem zastaviť ani ja. V prvom rade, Snehulienka, musíš byť neustále v strehu. Ďakujem ti, matka príroda. Počkaj, ty jedna malá neposlušná kreatúra! Teraz choďte. Bude vás viesť chodník popri siedmých boroviciach až k siedmým vrchom. Chodník vedie cez jaskyňu až do samotného kráľovstva skazy. Ale pamätajte, čím bližšie budete k svojmu cieľu, tým nebezpečnejšie bude vaše putovanie. Vravím vám, drahé sestry, bude tam obrovská tma. Potrebujeme svetlo. Žiarivka, vieš nám pomôcť? Nevolajú ma žiarivka len tak pre nič za nič. Pozrite sa. To je nádhera. Mám z toho zimomriavky. Stojí v tieni. Hej! Hej, kto je to? Beží preč! Chyťte toho chlapa! Áno, chyťte ho! Rýchlo! Chyťte ho! Nie, nerob to! Určite pracuje pre Lorda Malisa. Nie. Čo sa nám snažíš povedať? Na tomto výlete stalo niečo zábavné. Ten úbožiačik. Kiež by som mu mohla pomôcť. Naháňal mi strach. Dúfam, že sa vyslobodil. Rýchlo, rýchlo, pozrite! Dostali sme sa do kráľovstva skazy.
Možno nás práve v tejto chvíli z jedného z tých okien na hrade pozoruje princ. Dokonalé! Čoskoro sa jej pomstím! Zdá sa, že skočila Malisovi do pasce, ale v tejto hmle palác určite nenájde. Si neskutočne drzý! Ale v niečom máš pravdu. Nechcem predsa, aby sa mi stratila. Možno by som jej mohol poskytnúť sprievod. Prečo to musíme ostať? Povedal som ti, Lord Malis nás tu dole nikdy nenájde. Čo chcú tí psíčkovia, mrzút? Večeru. Myslel som, že si zlý. To som. A prečo chcú tí psíčkovia zlé jedlo? Zdalo sa mi, že si vravel, že nás tu nikdy... Mám pre vás malú úlohu, maznáčikovia. Privediete mi sem snehulienku. S tými hlúpimi trpaslíčkami si robte, čo chcete. Ale snehulienke nesmiete ublížiť. Takú radosť si doprajem sám. Teraz chodte! Rýchlo! Mrzút! Zdravíčko, vaša ctihodnosť. Je skvelé vás tu stretnúť. Potešenie je na mojej strane, mrzút. Aspoň sa budem mať čím zabaviť, kým budem čakať na prekrásnu snehulienku. Chlapče. Stavím sa, že mrzút si to náramne užije. Pekná malá vecička. Toto by sa matke prírode nepáčilo. Nemyslím si, že to sú výtvory matky prírody, lesnička. Správne. To nie je normálne. Myslím si, že toto miesto si zaslúži úpravu. O môj Bože! Tu ti tvoje schopnosti nebudú asi veľmi platné. Hromobitka? Hromobitka, čo ti je? Niečo som tam vonku začula. Ja nič nepočujem. Počúvajte. Hromobitka! Zostaňte tam! Varujem vás! Dobré ráno. A jeden, a dva, a tri, a mesačnička. Štyri. Mesačnička! Bránko, lesnička. Lesnička, povedz mne, hoďte, to zmiznú. Odíďte. Zákusok, chod
som všetko, ale niečo o nás a o... Zákusku. Tady aj to! Ustúpte! Ustúpte! Na bok! Na bok! Ustúpte! Muž stieňa! Ustúpte! Poďte! Chce, aby sme išli! Never mu! Je to naša jediná nádej. No tak! Poďte, dievčatá! Kľačte! Veď je čarovný život, ale už viac nie. Osobne sa o to postarám. Vaše lordstvo, vy neodchádzate však, nie? Nie, že by to nebola ohromná zábava, tak? Počkajte! A čo ja? Nenechávajte ma tu! Hej! Lord Malis! Vráťte sa! Prosím, prosím, počkaj! Prosím, neutekaj! Chcem sa ti len poďakovať. Zachránil si nás pred vlkmi. A tam v jaskyni snažil si sa nás pred niečím varovať. Je to skoro, ako keby si na mňa dával pozor. Staral sa o mňa ako priateľ. Snehulienka! Snehulienka! Radšej sa vrátim k ostatným. Nepôjdeš so mnou? Teda, ak chceš, prosím, poď. No tak ozví sa, Snehulienka! Poď! Nie. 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 Nie.
určite spraví niečo strašné, viem to. My sa predsa len tak ľahko nevzdáme. Poďme! Ten hlúpy netopierý hlupák. Chcel som mu pomôcť. Chcel som ho naučiť, čo viem. A takto som dopadol. To nie je fér. To nie je fér. Vyzeráš naozaj zle. Paco! Paco! Hej, Merzút, naozaj by si mal prestať fajčiť. Zabije ťa to. Čo skoro zo mňa bude sovia polievka, ty tu hovoríš o fajčení. Paco, rýchlo! Zabávaj krídlami! Jasné! Nie! Zhasni tú sviečku! Už aj Merzút. Na čo čakáš? Neviem, čo si mám želať. Svúkni ju! Nie! Musíme rýchlo vypadnúť. Poďme, Paco! A kam ideme teraz? Čím ďalej od Lorda Malisa, kamarát? Škoda, že nemôžeme ostať na večierok. Večierok? To je 7 trpaslíčok. A čo teraz? Ako sa dostaneme dnu? Hej, pustite nás niekto dnu. Sme tu na oficiálnej návšteve od matky prírody. Poďme, Paco, toto je naša veľká šanca. Lord Malis nám určite odpustí, ak jednu z nich zajmeme. Ty mávaš vždy také zlé nápady, ha? Otvorte, lebo budete ľutovať. Chyť túto džubu. Varujem vás! Keď stratím nervy, naozaj za seba neručím! Konečne dokázali sme to, Paco! Aký je to pocit byť skutočne zlý, he? Je to skutočne na nič. Toto ma rozčúlilo! Pusti ma, ty malá príšera! Myslíš jeho? Ah!
Snehulienka, Snehulienka, zobuď sa. Môj princ, si to naozaj ty? Kto iný by to bol? Rýchlo, musíme sa skryť. No ale kde sú? Nemáme čas na otázky. Kam ideme? Rýchlo. Kam ju schoval? Trápiť sa viac nemusíte. Pod kráľovnou sú dvere tajné. Nádhera. Zrkadlo, ktoré rozpráva. Pod kráľovnou? V žiadnom prípade. Vidíte? Je to trik. Toto nie je. Ani tu. Pozrite, ide to dole. To sú tajné dvere. Hurá, sú to tajné dvere. Poďme. Aha, tak ako sa ti to páči. Ďakujem, zlatko, zlatíčko. Zlatko, zlatko. To sa mi páči. To je iná reč. Končím s Malisom. Ty vyzeráš lepšie. Ideme, dievčatá. Ideme. Áno, poďme. Hovoriace zrkadlo, falošné kráľovné, tajné dvere. Toto miesto mi ide na nervy. Kam ma to vedieš? Prosím, nemôžeme ísť domov. My predsa ideme domov, Snehulienka. Ja nerozumiem. Porozumieš. Takéhoto ťa nepoznám. Prosím, povedz mi, kam ma vedieš. Čo sa deje, drahá? Neveríš svojmu milovanému princovi, hm? A sme tu. Na toto sa budeš pozerať navždy. Ale o čom to hovoríš? Pozri. A pozri sa. Snehulienka. Ty nie si môj princ. Svojho princa už viac neuvidíš. Nie, nepribližuj sa. Je ti chladno, Snehulienka. Požičiam ti svoj plášť. To je kameň. Plášť ho premenil na kameň. Poď. Ty hnusný úbožiak! Thank you.
oblúda. Vyber si pózu, akú chceš, Snehulienka. Budeš tu stáť na veky, vytesaná do kameňa. Neupovažuj sa! Nie, Snehulienka! Snehulienka! Hromobitka, môžeš ma rozviazať? Nie. Odporné malé príšery! Hlavne táto! Nie! Pribudlo mi 7 nových sôch, s ktorými som ani vlastne nepočítal. A teraz ty, Snehulienka. Chvíľa, na ktorú budem dlho spomínať. Konečne. Tvoje šťastie sa ti konečne minulo. Teraz, tak ako zmizla moja milovaná sestra, zmizneš aj ty! No tak, funguj! Stratila oboch. Tak ako láska prináša tú najväčšiu radosť, tak prináša aj najväčší smútok. Ale je to láska, ktorá robí z ľudí moje najvýnimočnejšie výtvory. To je v poriadku, Snehulienka. Nepláč. To si ty? Si to ty? Celý čas si to bol ty. Lord Malis ma zaklial, ale ja som prisahal, že ťa nikdy neprestanem chrániť. Nemôžem uveriť, že je to pravda. Tentokrát, Snehulienka, ťa už nikdy nenechám samú. Bez vašej pomoci by som
Už nikdy nevidela svojho princa. Niektoré z nás ti pomáhali trochu viac. Úprimne, žiarivka, musíš vždy zlízať smotanu ty? Nie ja. Hromobitka, konečne si to dokázala. My už radšej pôjdeme. Prídeme neskoro na jednu svadbu. Chcem, aby ste prišli všetky. A takisto aj 7 trpaslíkov. Je to v poriadku, matka príroda. Môžeme ísť na Snehulienkinu svadbu. Samozrejme, ale keď sa vrátite, budeme sa musieť pozhovárať. Myslíte? Ale... potom? Nechcete im, hádam... odobrať ich schopnosti? Ale kdeže? Nie, zaslúžia si ich. Keď budú späť, vrátia sa k svojim starým povinnostiam. A budeme musieť poriadne zaučiť aj dvoch nových. Hej, ja môžem dýchať. Vieš, Baco, pracovať pre matku prírodu možno nebude až také zlé. Dokonca už cítim aj vôňu. No a bez tej tvojej cigary ju cítim už aj ja. Si pripravená žiť šťastne až na veky? Na slovenskom znení spolupracovali Barbora Fričová, Zuzana Kapráliková, Eva Róžová, Andrea Havlovičová, Norbert Bolka a Juraj Róža. Pre Moving Culture vyrobilo Sound Studio Excellent 2007. You can do magic with your own two hands. You can touch the clouds right where you stand. You can see rainbows every place you turn. Deep in the night, a flame still burns. Total original, you're one of a kind. You've got the heart and you've got the mind. No, it won't be easy, but you give it a try.